Na takýto maďarský guláš budeš potrebovať hovädzie predné, bravčovú masť, cibuľu, krájané lúpané paradajky, papriky mleté, paprikovú pastu, čerstvú papriku a soľ. Bravčovú masť si roztop na miernom ohni a pridaj k nej na kocky nakrájanú cibuľu. Na slabom až miernom ohni ju pomaly opekaj, až kým začne chytať zlatú, miestami hnedú farbu. V tej chvíli do nej pridaj paradajky a deci vody, s ktorou preplachneš plechovku po nich. Var na miernom ohni, kým sa voda odparí a zmes získa kašovitú konzistenciu. Zníž plameň na minimum, pridaj mleté papriky, paprikovú pastu a rýchlo vmiešaj. Pridaj na väčšie kocky nakrájané mäso, osol a na kľúčom ohni opekaj do zatiahnutia. Potom pridaj nakrájanú čerstvú papriku, podlej vodou a var pod pokrievkou 2 až 2,5 hodiny, kým sa guláš sám zahustí a mäso bude krehké. Priebežne kontroluj a v prípade potreby po troške podlievaj horúcou vodou. Do väčšieho hrnca si daj variť osolenú vodu a priprav si cesto na halušky. Zmiešaj múku s vajciami, solou a po troške pridávaj vlažnú vodu, kým bude mať správnu konzistenciu. Halušky cez haluškovač popretláčaj do vody a potom, čo vyplávajú na povrch, nechaj variť ešte 2-3 minútky. Potom ich sceď, prepláchni studenou vodou a primiešaj pár lyžic oleja. Podľa chuti dozdob čerstvými papričkami.